materskej škole na Stolárskej ulici zrealizovali zápis budúcich škôlkárov spoločne s dňom otvorených dverí. Vyzerá to dosť rušno, pretože je v podstate pol hodina, čo sme začali zápis robiť a ja už nejakých 15 žiadostí mám a nejakých 5 som ešte rozdala, takže už zhruba 20 detí za pol hodiny má záujem o našu škôlku. Na deň otvorených dverí a zápis prišli desiatky rodičov, najmä bývajúcich na sídlisku Západ. Prečo ste si túto škôlku vybrali? Chodila som ja do nej, aj moje dve najstaršie dievčatá. Ja som so škôlkou spokojná. Parádna pani riaditeľka, učiteľky sú výborné. Nemám, prečo by som dala inde do škôlky. Kde si prišiel ty? To neviem. Do škôlky? Do škôlky. A tešíš sa, keď tu budeš chodiť? Hej. Ako sa ti páči vo škôlke? Dobre. A čo sa ti tu najviac páči? Hlačky máme. A pani učiteľky sú dobré? Áno. Máme to dosť blízko, keďže sme zo Západu a vieme, že ju aj prerabali. Máme to aj dokonca známe, takže asi preto. Uh-huh. Zatiaľ sa vám páči? Určite budú začiatky ťažké, ale keďže viem, že sa veľmi rád hraje a vyhľadáva spoločnosť detí, tak si určite myslím, že si zvykne. Pokiaľ aj tu staršia chodí, tak máme tu dobre. Všetko je tu krásne tu. Že máte dobré skúsenosti. Aj za detiaľko všetkých. Aktuálne navštevuje túto materskú školu 187 detí v 10 triedach. Od septembra sa môže kapacita detí zvýšiť, a to vďaka výraznej rekonštrukcii škôlky, ktorá prebehla v minulom roku. A koľko bude od septembra, to momentálne asi nikto nevie, záleží to práve od toho zápisu, ktorý prebieha. Ale my ako kapacitne sme pripravení, že môže byť ešte viac tried. Kapacita momentálne materskej školy tým, že prešla tou rekonštrukciou, sa zvýšila na 246 detí. Okrem výchovy a vzdelávania v súlade so štátnym vzdelávacím programom organizujú v škôlke počas celého roka mnohé rozmanité aktivity, ktoré deťom spestrujú pobyt. Každý rok organizujeme predplaveckú prípravu, potom oboznávanie s lyžovaním a takisto chodíme do školy v prírode. To sú tie hlavné. Máme samozrejme tie svoje akcie od dňa mlieka a zhruba na každý mesiac vychádzajú také 3-4 také väčšie akcie a potom sa zapájame do akcií, ktoré organizuje samozrejme mesto. Zápisy detí do materských škôl budú prebiehať do 15. mája. Kapacitné možnosti materských škôl v Spišskej Novej Vsi by mali pokryť záujem rodičov. Primárne sa deti priraďujú do škôlok podľa spádových oblastí.